Ahojte ľudia, vítajte v 8. časti Dudua. Námet a literárny scénar Vladimír Hvezdár. Technický scénar Vladimír Hvezdár. Rozprávačka Rea Škodová. Výtvarník a hudba spoločnosť Vladu. Réžia Vladimír Hvezdár. Teraz pôjdeme si zaplávať do mora. Počkaj, teraz nie. Tak počkaj. A povedz, že teraz pôjdeme do wellnessu, povedz. Teraz pôjdeme do wellnessu. Poznámka režiséra. Tento wellness ste videli v 8. časti. Tak. Je noc, dobrú noc. Je noc, dobrú noc. Dobrú noc, nie dobrú noc. Dobrú noc. Teda povedz, že je ráno, dobré ráno. Teda povedz, že je ráno, dobré ráno. Je ráno, dobré ráno. Koniec.